Na okraji jedného lesa, kde šumeli vysoké stromy a lístie tancovalo vo vetre, býval malý Ježko. Na jeseň, keď lístie padalo zo stromov ako farebný dážď, Ježko si začal stavať svoj domček. Nepotreboval tehly ani klince, len veľa mäkkého lístia. Každý deň si nazbieral kopu suchých listov, nosil ich pod starý dub, aby z nich urobil teplý peliešok. Tu mi bude dobre a teplúčko, pomyslel si. Raz sa na ňo prišla pozrieť jeho kamarátka Myška. Ježko, prečo sa skrývaš pod lístím? Nebojíš sa, že príde vetrík a celé ti to rozfúka? Ježko sa usmiel. Ale nie, lístie je moja perinka, v ktorej spinkam celú zimu. Vieš, my Ježkovia potrebujeme takýto domček. Myška si prisadla vedľa neho a obdivovala jeho úkryt. Uvedomila si, že každý v lese má svoj domček. Ona dierku v zemi, vtáčiky hniezdo na stromoch a Ježko svoj peliešok z lístia. A keď napadol prvý sneh, Ježko sa zababúšil do svojho lístia a spokojne si odfukoval. Jeho domček nebol veľký, ale bol útulný a bezpečný. Bol presne taký, aký potreboval. Viete, deti, každý má svoj domov, kde sa cíti dobre a bezpečne. Niekto má domček veľký, niekto malý, ale to najdôležitejšie je, že je tam teplo, pokoj a láska.